jak som surfoval na internete, zrazu vidím, že bol to práve náš piešťanský rodák, literárny kritik Emil Lehuta, ktorý vás v mladosti pred 55 polstoročím v podstate posunul do Prahy a tam ste sa dostali do toho veľmi podnetného prostredia, E.F. Buriana a ďalší. A že aj vy sám ste sa, myslím, v nejakom článku v Kultúrnom živote, kde to bolo, že sa vyjadrili, že veľmi vám pomohol v vašej budúcej kariére. Mňa by zaujímalo ešte, či ste mali aj nejaké iné kontakty s ním, alebo či on len tak videl veľký talent a povedal, tak tomuto musím nejako pomôcť. Aké boli tam vzťahy medzi Emilom Lehutom a vami? Veľmi priateľské, musím povedať. A síce, keď sme v 58. roku prvý raz sa predstavili v Dimitrovke Bratislavskej, ktorý bol Milan Lasica, môj spoluhráč, a Eva Maria Chalupová a Darina Poldalfová, vtedy moja spolužiačka, tak sme to robili tak tajne, pretože v tej dobe tá pantomima nebola veľmi preferovaná ani žiadaná. A prišiel Lehuta na predstavenie a proste písal síce malinký, ale veľmi pochválny článok vo Večerníku. Myslím si, že on tak videl, že v podstate ten talent je mimo akejsi, by som povedal, normality, že je možno trošku väčší. Keďže v tej dobe neexistovali žiadne školy pantomimické, že bola čiste herecká škola, ja som vtedy študoval VŠMU, herectvo, u pána Pantika, tak mi doporučoval, alebo rozprával sa s Emilom Františkom Burianom, že či by ma nezobral do jeho štúdia, ktoré práve takisto začalo v tej istej dobe, ako som ja začal študovať na VŠMU. Burian ma zobral a to bolo pre mňa nesmierne dôležité tak ďaleko, že som dostal takú komplexitu toho divadla, lebo on bol jednak vynikajúci spisovateľ, dramatický spisovateľ, bol komponista, napísal operu, opery písal, teda Mariša je porovnávaná s Janáčkovou, Jenufou, čo sa kvality týka. Bol vynikajúci režisér a vedel fantasticky zaobchádzať so svetlom. Keď váš pán technik hovorí, aha, vy budete začať do 7 hodiny osvetľovať. To len preto, že som to videl u Buriana. Prepáčte, to sú moji kolegovia, ja to musím vypnúť. Prepáčte, môžem?